Prazno je, Bože, hýbaš nám. Prázdny je priestor, tu i tam. Prázdna je jeho veľba, bez teba, Bože, bez teba. Prázdna je slze vo víču, prázdna je kudom o niečku. Prázdna je tiež v stavbe, prázdna je utrávne na hode. Chýba tam je tvoj druhý kríž a ľudská duša ako myš. Kde ročku hľada do chleba, tak je smutno bez teba. Pomyslí, Bože, pomyslí, to nie je ty, my sme odišli, ale my znova prídeme zo zeme, k tebe, do zeme. Veď ten, kto nežil na zemi, nečíta tvoje znamenie, nemôže ani do neba bez teba, Bože, bez teba. Sadnite si tuto, komu? Jar, leto, jeseň. A kde je moja posledná dcera zima? Veď vieš, že ešte viac vie. Ach, celkom by som zahudol. Samé už vidíte, že som starý. A moja pravda sa každým dňom blíži ku koncu. Preto chcem pod vás počuť, čo ste na svojej ceste zažili. Som zvedavý, ako budú na mňa ľudia spomínať. Ja. Dcera je najstaršia. Začni ty. Povedz, čo sa zaujímavé odohralo, keď si sa prechádzala po lúkach, lesoch i záhradách a všetko si prebudzala v živote. Čo si videla? Čo si počula? Áno, otec. Rada ti poviem, aj vám, sestry moje. Tohto roku, ako každý iný, sme so slnkom prebudzali všetkých iných maktošov životu. To je vždycky veľká lopota. A to ste mali vidieť, keď sa prebudzali tie farby, vône a zvuky a vtedy od vymyslu sveta. Ale neskutočne nezvyčajná vec sa odohrala v jednom dome. Doteraz nechápem, čo mala znamenať. A preto vás, otec, prosím o vysvetlenie. Aká vec, čo sa ti to tak rozpráva, pozorne ťa počujem. V malom mestečku Nazaret bývajú ľudia, ktorých som si veľmi obľúbila. Títo ľudia sú srdeční a stále veselí. Ba predstavte si, že aj keď pracujú, tak si spievajú. Títo ľudia majú dceru meno Mária. A ona od malička rada pomáhala tým, čo potrebovali pomoc. Niekto najskôr pracuje, potom spieva a nakoniec sa modlí. Ale pre ňu je každá práca spievom a zároveň modlitbou. Mária bola zasnúbená s tesárovým činom, teda Jozefom. Podľa mňa mužom milujúcim a srdečným. Jedného dňa Máriny rodičia odišli na pole. Mária zostala doma sama. Myslím, že prišívala zápasy. V pamäti sa jej vynorili spomienky z detstva. Ona, ako malé dieťa, držala sa maminej ručky a pozorne ju počúvala. Thank you.
Mária, dcera moja, svet, v ktorom žiješ, je ponorený v krásne. Ako kameň vo vode. Kamkoľvek pôjdeš, uvidíš, ako ľudia trpia. Nikto tomu neunikne. Utrpenie druhých ťa bude vrieť viac ako tvoje vlastné. Viem, že by si im chcela pomôcť. Snaž sa, aby si videla aj to, čo sa nezjavuje našim ľudským očiam. Ak Boh dovolil, aby všetci trpeli, nie je to preto, že by toto utrpenie chcel. Svet opustil Boha, Otca, ako neposlušné dieťa. Ale Boh sa ho nezriekol. Chce svet zachrániť. Túži, aby si človek uvedomil svoju chybu a pripomenul si lásku Otca. Pamätaj na to, Mária, že každá izraelská žena môže byť raz matkou toho slúbeného. Či dnes, zajtra, alebo o 100 rokov. Nemôžeme urobiť niečo, aby sa to stalo skôr? Človek predsa nemôže urýchliť Boží čas. On najlepšie vie, keď je tá správna chvíľa. A nemôžeme mu niečo darovať, alebo obetovať, aby sme ho uprosili? A čo by si mu chcela ty, dievčatko moje, darovať? Máš niečo, čo by si nedostala? Pani, celá sa ti zasvetuje. Odovzdávam ti to, čo môže aj takého dobré dievča, ako som ja, odovzdávať svojmu stvoriteľovi. V tej chvíli okolie naplnilo nezvyčajné svetlo. Zo svetla sa vynorila postava. Mária zostala prekvapená. Zvláštne on s oslovy. Buď pozdravená, Mária, milosti si plná a Pán je s tebou. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Hľa, počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a synom najvyššieho sa bude volať. Pán bude to, jeho otca Dávida, a bude na veky kráľa a rodovia môj. Ako sa to stane? Veď ja muža nepoznám. Duch Svätý zostupí na teba a moc najvyššieho ťa zastupí. Preto aj dieťa bude sa volať Svätý. Je to Boží syn. Boh ti chce dať znamenie. Tvoja teta Alžbeta porodí syna, aj keď je už stará, všetci o nej hovorili, že je neplodná. Lebo Bohu nie je deti nemožné. Boh sa ťa pýta, či súhlasíš. Som služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Slavený Pánovi a Bohu, ty ma poznáš, ty o mne vieš všetko, ty vieš,
je radosť a skromnosť. Nás pán Maria stále veľmi čoľko. Jozef zaspal a to sa tu práve stalo. O sne sa mu pán prihovoril cez Anielu. Jozef! Neboj sa, Mária, prijať za svoju manželku, lebo to, čo sa mne zrodilo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a ty mu dáš meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. Nech sa stane Božia nášho nebeského Otca. A mali ste ho vidieť ako v ten deň Boží. Zdalo sa mi, že aj ten hoblík si postrojil. Čo sa dialo? Už neviem, lebo nadišiel čas na moju sestru Jesenia. Mária sa vedela o svojej deti a už bude skôr. Jozefovi už nič nebránil v tom, aby si ju zobral za manželku. Svadba bola skromná, trvala celý deň a celú noc. Ako to býva, už do zvykom. Pár týždňov od jej prišiel do Nazaretu kráľovský pozor s týmto oznamom. Na známosť všetko dáva mimoriadne dôležitá správa. Náš nesvetlý císar Augustus vydal rozkaz sčítať čo ten ľud. Každý sa musí dať zapísať v tom meste, z ktorého pochádza. Na sčítanie bude dohľadať na veľkomožný miesto, ktorý žije v ľudu. Kto tento rozkaz nesplní, bude prísne potrestaný. Sľúbeného spasiteľa. Poďme sa mu všetci pokloniť. Deti, poďte s nami, ja
tieto obavy. My tiež tebe dar nesieme, srdce naše celúčke. Príď, dáče, ten údobný, Jezu, Jatko, Manučke. Anjel dospieva, slávnostne goria, matička, synáčka do plieva povykla. Zima mu trasie, za chudiatko, jasnička, oslíka. Dýma, odeštího malička, počul to pastierik, radosne utekal. Ovečku doniesol na zajky gajdovo. Ježiško, maľuky, teplá je harinka. Usmej sa trošičku, dáš ju do zvienka. Yeah.
životom i svoje srdce. Darujem ti, Ježiško, jedine, čo mám, svoje čisté srdce. Keby ti každý mohol takto odhrániť svoje srdce a darovať ho, pamätala by na svete iba sa veľká kúska. Keď toto je krasička posledný človek a zložil ostatných darov svoj ťažký ľudský kríž. Vezmi si, Ježiško, môj tento ľudský kríž, ktorý pochádza zo stromu ľudskej lásky, nenávisti, nešťastia a neslobody. Jedy ho zvodí, počkaj, poťažkaj ho a bolesť, poslaneš aj ten veci náru. Myslíš, že tento hriešný svet môže byť ešte spasený? Robové ticho postalo medzi ľudmi. No dieťa a sestrička sa usmialo a anieli slnejšie zatrúbili na svojich súbitách. A my, čo sme tam stáli miliónom vytavom, sme nemohli uveriť, že zázraky sa dejú od konca 20. storočia. Keď sme sa rozchádzali do vonku, už bez muži, bez kráľovských korún, bez šokrátskych porúkov, bez falošných srdc, ešte stále, hoci sme už boli blízko svojich domov, sme počuli spev a hnevom. Sláva Bohu na vyšnostiach a na zemi pokoju, čo bude vole. A vtedy sme si uvedomili, že Vianoce sa čím viac, tým viac k nám približujú. Ale že myslíme i na tých, ktorí si sami pomôžu.